OK, čo si fajčiš, tu ideme vás vítam pri našom novom špajzovom dieli, konečne sa vidíme pri ďalšom špajzovom dieli, keďže Surströmming ešte nedošiel, ale dúfam, že vám to nebude vadiť, že budem takto rozprávať, to je preto, lebo mám túto mikrofón nad hlavou. Áno, dostali sme sa už tam, že som si vedel zakúpiť mikrofóny, takže bude asi kvalitnejší zvuk. A začneme takto. Troška som špinavý, pretože ja som hardworking man, OK? Takže začnem takto. V dnešnom špajzovom dieli budeme fajčiť vajcia, nie vajcia, ako moje vajcia, lebo písali sa aj v komentároch, že tvoje vajcia. Nie moje vajcia. No, takže pustíme sa do toho. Práve idem vyčistiť vodnú, pretože som ju včera fajčil. A už nám nechýba veľa odberateľov do 3000. Už myslím iba nejak 70 či koľko, možno už ani toľko. Takže budem veľmi rád, ak to už teraz pohajpujeme, dáme tých 3000, pretože mám už pre vás pripravený brutálny špeciál, ktorý by som vám chcel ja predniesť, hej. A bude to úplne, že OK, fajčiči, uhlíky sa rozpalujú a práve idem dávať do vodnej fajky Kajak V7, budeme fajčiť mini alien funnel korunky, dúfam, že sa nepogrdzám ako hej, aj minule, aj predtým ešte. Doniesol som si sem 5 vajčí sok, čo je úplne že disgusting, nechutné, pretože ja mám rád vajcia, hej, mám rád vajcia, ale nemám rád také chlapské vajcia. Vygoogli si, čo sú chlapské vajcia, ale podľa mňa to vieš, ak nie si žena. Tak potom neviem, či ja asi. Čo ti drve to vajak na... No, ešte som zvedavý, jak to do toho dám, pretože s mojimi hotelierskými skúsenosťami OK, toto som neočakával. Vidíš? Hneď ako som to vyprstoval, to tam sa vsiaklo, hej. Ten zvuk. A fajčiči písali, aby som tam dala aj škrupinu pre efekt. Tak, čo už ja pre vás nespravím, hej? Hej, ale za toto si už asi fakt zaslúžim tých 3000 odberov, no nie? No, hypujte to! Všade to teče. Všade to teče. Prosím ťa, vsiakni sa. No, takže, máme tu uhlíky rozpalené. Prečo som povedal rozpalené? Máme tu uhlíky rozpálené a máme tu vo vodnej fajke vajcia so škrupinami, hej, so škrupinami. Tu máme vajcia, takže počkáme, kým sa to trošku zohreje. A ak si fajčič, ostaň fajčičom, a ak ním nie si, tak sa ním staň! OK, let's do this. Neteší ma to, budem ma zase napínať. Prvé potiahnutie. Fúj, necíti to tam ešte až tak, pretože to nemá veľký dym. Cítim vopred, že to bude shitty fuck. Niektoré špajzové diely. A cítko bolo v pohode. Nie, už podľa mňa od tejto pasty zle. Fuj, ale toto je fakt zlé. Aj to je deravé, oh my god. Grcky mám už hrdle, kámo, už som to asi dvakrát zhotol. Aha, si viem prečo, lebo som práve vypil asi pol litra vody. Tak to asi preto. Ešte jedno potiahnutie a popíšem vám chuť, hej, lebo to je niečo strašné. Normálne mi oči slzia, no dobre, má to chuť, viete akú? Predstav si zas maslo, pokazené maslo a nejaký syr, taký brutálne smradlavý syr. Aké syry sú? Ako sa volá ten syr, neviem, ja nazvem ho cintorínsky syr, lebo to, fuj, strašne to smrdí. Ako neviem, odkedy je na cintoríne smrad, ale okej. Oceľový žalúdok, hej? Dobre. Ide nám to zle. OK, ale posledné potiahnutie a končím, lebo začína byť veľmi zlé.
Naozaj to je fakt zlé. Nemá to dobrú chuť, neskúšajte, to neodporúčam. Dobre fajčiči, ja vám veľmi pekne ďakujem za slednutie. Ak by si mal nejaký návrh, čo by som mal dať do ďalšieho špajzového dieru, určite napíš do komentáru, mňa to len poteší. A ak sa ti videjko páčilo, please like, subscribe and peace! A ešte som vám chcel povedať, že dajme tých 3000, hej? Pozdieľajte, polajkujte, posubscribujte, ja budem len mega rád. Please like, subscribe and peace!